No, ale już kreśli. No a Weronika, niech zobaczy z orzębieczką Miemka. Miemka ma rzeźbę. No. No ma na żechli te tego z punktu. Pajomstwo. A mamy. Pokaż Adamstwo. Budę to sobie. Parada. Możemy zawieźć sobie po to. A je wielkiej. Takže bude to robiť jeden na peše pekný, Anatolí a Šikraleckej. Čeby bolo pekne jasné, o kým dneska to tu celý deň vysidujeme. Skrášuje tých farebnýma ťahmi pera. Máme farebnú paletu. Dneska sme skúšali jej pešáci druháci. Keď chodšu inšie farby, stačiť kliknutý na paletku, zatiaľ bude na len čiaru. Farebnú. Kľudne farebne čiare. Lenšiu farbu, zvoľu si chvíľa chce a zase to ďalej inakšie. Nemusíte kresliť po čiare, hej?